Dnes sa pozrieme na príbeh, ktorý sa vlastne skladal z dvoch životov, hoci patrí len jednej osobe. Na jednej strane to bol Majo Seman, vychádzajúca hviezda internetu, pre tisíce mladých ľudí doslova idol. A potom to bola tá druhá strana. Realita, ktorá bola oveľa temnejšia a nakoniec aj tragická. Takže, ako sa vlastne stane, že sa niekto posunie od takýchto, odľahčených sťažností na jedlo v kine až k takémuto absolútne zúfalému výkriku? Presne to je tá cesta, ktorou si dnes prejdeme. Cesta, na konci ktorej sa život jedného veľmi sľubného tvorcu tragicky vymkl spod akejkoľvek kontroly. Aby sme pochopili tú tragédiu, musíme sa vrátiť na úplný začiatok. K tomu talentu a charizme, vďaka ktorým sa z Maja Semana stala hviezda vtedajšej českej a slovenskej YouTube scény. A nehovoríme o malých číslach. Vybudoval si naozaj významnú komunitu, na vrchole slávy mal takmer 100 000 odberateľov a s viac ako 100 videí dokázal osloviť a spojiť sa s desiatkami tisíc mladých fanúšikov. Jeho raná tvorba, to bolo v podstate presne to, čo vtedy na YouTube letelo. Taký ten mix komédie, rôznych challengeov, osobných vlogov a často spolupracoval s vtedajšími veľkými menami ako Lady Zika alebo Carrie Kirsten. A obrovskou súčasťou jeho úspechu bola aj otvorenosť. Proste sa nebál so svojimi fanúšikmi zdieľať aj veľmi osobný život. Priznal, že je bisexuál a do detailov opísal, čo nazval najlepším rande svojho života, a to s českým youtuberom Koví. Lenže, ako to už často býva, za tou žiarivou fasádou na obrazovke sa odohrával úplne iný príbeh. Príbeh plný nestability a ťažkostí, ktorý sa začal písať už v jeho tínedžerských rokoch. A túto časovú os, tu v podstate opísal on sám. Je to sled udalostí a traum, ktoré, ako sa ukázalo, priamo viedli k jeho neskorším a fatálnym bojom so závislosťou. Svoje prvé užitie heroínu opísal presne takto. Bol to zúfalý pokus ukázať priateľke, akú bolesť mu spôsobuje jej vlastné užívanie drog. A bol to, žiaľ, zvrat, ktorý definoval zvyšok jeho krátkeho života. Toto celé to obdobie bezdomová so závislosťou si samozrejme vybralo obrovskú daň na jeho psychike. Viedlo to k silným úzkostiam, na ktoré mu lekári predpísali benzodiazíny, ako napríklad známych Xanax. A tým sa dostávame k jeho poslednému roku života, ktorý bol absolútne poznačený turbulentným vzťahom s priateľkou Adelou a celý ten vzťah sa verejne odohrával v sérii zúfalých a extrémne emocionálnych príspevkov na sociálnych sieťach. Takže na jednej strane tu bol Majo, ktorý verejne obviňoval Adelu, že ho okradla, že z jeho domova spravila doslova bordel a že ho stiahla ešte hlubšie do závislosti. A na druhej strane stála Adela, ktorá samozrejme kontrolovala s úplne opačnou verziou. Tvrdila, že to on bol mimo kontroly, že práve on držal všetky peniaze, ktoré zarobila a že ju na internete cielene vykresľoval ako blázna. A presne tu je jadro celého toho verejného konfliktu. Zrazu tu stáli dve úplne protichodné verzie pravdy, obe plné bolesti a zúfalstva. Pre verejnosť bolo prakticky nemožné zistiť, čo sa medzi nimi naozaj dialo. V posledných dňoch sa Majove sociálne siete zmenili v podstate na živý prenos. Na prenos jeho poslednej a úplne zúfalej životnej krízy. Toto bol popisok k jeho poslednému príspevku na Instagramovom profile. Je to až mrazivá prosba o akékoľvek spojenie, napísaná len jeden jediný deň pred jeho smrťou. A potom prišlo toto video. Video, ktoré nahral priamo zo sanitky, kde obvinil svoju vlastnú matku zo zrady. Tvrdil, že celú jeho krízu využíva na to, aby získala followerov a snaží sa ho dať zbaviť svoj právnosti. A potom, 1. septembra 2021, prišla správa. Majo Seman bol nájdený mŕtvý v jednom z bratislavských bytov. Na mieste sa podľa správ našla injekčná striekačka a lieky. Mal 20 rokov. A tu je to zaujímavé. Hoci okolnosti, striekačka, lieky, jeho stav viedli mnohých k jasnému záveru, že išlo o predávkovanie, tak podľa informácií od blízkej kamarátky bolo oficiálnou príčinou smrti zlyhanie pečene. Celé to vykresľuje oveľa zložitejší obraz. Jeho smrť, pochopiteľne, otriasla celou jeho komunitou, no nezanechala po sebe odpovede, skôr opačne, zanechala ťažké otázky o sláve, duševnom zdraví a o zodpovednosti. S takou tragickou až bizarnou iróniou
To bola práve jeho matka, ktorá oznámila jeho smrť. A urobila to na tej istej platforme, kde len niekoľko hodín predtým vysielal svoje posledné zúfalé boje. Ako by to všetko nestačilo, celú situáciu ešte viac skomplikovali správy, ktoré sa objavili po jeho smrti. A síce, že jeho Instagramový profil bol ponúkaný na predaj. To len bolestivo poukázalo na tie často úplne nejasné hranice medzi osobnou tragédiou a online majetkom. A tak nám celý tento smutný príbeh Maja Semana zanecháva jednu zásadnú dilemu. Je to otázka, na ktorú asi neexistuje žiadna jednoduchá odpoveď, ale nad ktorou by sme sa mali naozaj všetci vážne zamyslieť.